Milí priatelia, rozhodla som sa spraviť ďalší komentár. Prvým bodom. Vyjadril by som sa k tomu tzv. Procesu s Denny Kollárom. Predpokladom, že tento pán robil presne to, čo mu niekto diktoval. Pretlačal Ruda Huliaka a všetkých jeho okolo ľudí počas predvolebných aktivít do parlamentu. No, tak vážený, podľa môjho názoru, vzhľadom na tieto aktivity, že Denny Kollár robil to, čo sa od neho chcelo, bude v plnej miere oslobodený. A druhá vec je záhadou, že práve v tomto období sa deje proces aj samotným pánom Harabinom, v podstate bývalým kandidátom na post prezidenta Slovenskej republiky. Vzhľadom na to, že sa drží práva a právnych ustanovení a jeho dodržiavania, sa dostáva do krížovej palby a môj názor je, že prostredníctvom týchto súdnych procesov chcú pána Harabina odstrániť z možnej pozície, opätovne sa zaujímať o kandidatúru na post prezidenta, tak jak sa v niekdajšej dobe bol verejne vyjadril. Takže ide pokračovanie v štýle francúzskej Meloniovej. Zdiskreditujú ho, aby sa nemohol teda zaujímať o post prezidenta aj v budúcnosti. A ďalej je zaujímavé, ale že práve v tom istom období je riešený proces s pánom Mikulášom Černákom. No, veľa ľudí má k tomu rôzne postoje. Niekto je za jeho prepustenie, niekto nepripúšťa prepustenie, niekto dáva najavo informácie, že by mohli výjsť na povrch nie čisté veci, to znamená skryté veci v rámci vyšetrovania a tak ďalej. Zaujímavého postoja pána poslanca Ivana Ševčíka, ktorý vidieť na ňom v tých videách nervozitu, není vo svojej koži, zjavne má obavy, že vidú určité skutočnosti najavo, ktoré mu nebudú veľmi príjemné a zjavne sa možno bojí aj o svoju ďalšiu existenciu. Takže ľudia dávali rôzne otázky, pozerala som komentáre a myslím si, že to, čo sa udialo istej členke Národnej koalícii s asistentkou Ivana Ševčíka a teraz verejne vyjadrovala nekalé praktiky tejto dotyčnej dámy, ktorá sa proste podujala na niečestnú hru, len aby dosiahla svojho. Tak s požehnaním pána Ivana Ševčíka si proste mohla dovoliť kompromitovať vymyslenými mailami, SMS-kami, screenshotmi túto kolegyňu, presne tak, jak sa to stalo kolegyni jej ohľadom asistencie u pána Ševčíka, takisto ohľadom asistencie u pána Radačovského. Čudné je, že okolo tejto dámy je každý kompromitovaný, špinený a vyhodený. No, vzhľadom na to, že dotyčná, ktorá bola posledná vydieraná, matka samoživiteľka 3 detí, dopadla rovnako len preto, že si od spoludovolenkárky a asistentky Ivana Ševčíka tieto praktiky nenechala páčiť. Takže na to doplatila tým, že sa musela zdať svojho vysokého postu v Národnej koalícii. A v tejto situácii jej pomáhal aj Dušan Stríž, zrazu z nečlena, tajomník Národnej koalícii, ktorý jej v týchto praktikách pomáhal od počiatku a pokračujú v tomto už prostredníctvom policajného orgánu. Takže pán Ševčík, predpokladám, že budete svojej spoluputničke na dovolenkách pomáhať ďalej, svojej asistentke Petre Grebačovej. Ale chcem sa vyjadriť ešte k jednej smutnej záležitosti. Viem, že sú sviatky a v podstate je teraz dôležité, aby rodiny spolu trávili všetek voľný čas a v podstate si nahradili to, čo nemôžu v bežných pracovných dňoch. Chcela by som sa vyjadriť k téme Jesse Hassan. Tento pán, mladý, šikovný, usmiatý, vyrovnaný, s dobrou rodinou, zázemiou, s rodinným, povedzme, krbom, lebo mal mladúčku rodinku. Je to pán, ktorého poznám zo školy. Bol to môj spolužiak na právnickej fakulte Mateja Bela v Banskej Bystrici.
Poznám ho ako jedného nekonfliktného, vysporiadaného, vyrovnaného, spokojného človeka, ktorý nemal dôvody nejako depresívne vnímať svet, pretože bolo mu jasné, že ako náhle ukončí štúdium, tak získa v rámci dobrých rodinných vzťahov a kontaktov perfektné pracovné miesto, nakoľko ja som sa s ním o tomto rozprávala počas poslednej skúšky na trestné právo. A je to človek, ktorý by neublížil nikomu. Takže môj názor je ohľadom tej jeho údajnej sebevraždy. Urobte si názor sami. Nemyslím si, že mal dôvod nejak pristúpiť k takejto radikálnej záležitosti. Nemal na to dôvody, nemal na to povahu, nemal na to žiadnu motiváciu, ktorá by ho viedla k tak ako poviem, ťažkej situačnej záležitosti. Mrzí ma to a rodine pozostalým prajem úprimnú sústrasť. Vážení, vážte si, že máte okolo seba rodinných členov, usporiadajte si vzťahy aj susedské, aj pracovné a snažte sa byť ľudskí. Je to teraz veľmi dôležité. Prajem pekný zvyšok dňa a pekný zvyšok sviatkov.